Takže čus. A dneska tu máme unboxing také jednej veci, čo mi prišlo, áno, z Číny. Čakal som na to 2 týždne, ale mám to tu konečne a je to v tejto krabici a ideme si to rozbaviť. Je to v takomto dobrom obale. Keď sa pýtate, či je to statív, nie je to statív, ale je to na notebook. Je to na notebook, aby som si ho mohol takto postaviť, aby mi fungoval chladič. Ale to bolo na tento unboxing všetko, ja viem, bol krátky. Ale urobíme aj studio tour a keď sa pýtate, keď bude pokračovať aj... Ne, ešte vám ukážem. Malo to takýto pekný šedý obal. To, čo si dám možno nejaké káble, komponenty. Tak, to si môžeš dať maximálne takto, to si určite dá tam tak úplne. Potom si to môžeš takto dať, zložiť, dať to naspäť a zobrať napríklad na chatu, kde chceš mať ďalší setup. A to by bolo všetko na toto video. Asi. A čus.